reprezentujem krajanky a krajanov celkovo nielen v Libanone, ale aj na Blízkom východe, to znamená aj Sýriu a Jordánsko. Sme veľmi aktívni, najmä krajanky. Ináč my máme v Libanone asociáciu absolventov českých a slovenských vysokých škôl v Libanone, do ktorej patria aj krajanky, pretože ako samotne by sme nemohli nejako existovať, pretože je nás málo. Naše aktivity sa zameriavajú predovšetkým na kultúrnu činnosť, propagáciu Slovenska v Libanone a celkovo na Blízkom východe, poznávanie krás, propagáciu, výstavy robíme všelijaké ľudového umenia, českého kryštáľu, zručnosti krajaniek, našich krajaniek. A celkovo ako zameriavame sa, pretože sme komunita menšia, zameriavame sa skôr na také aktivity, ktoré môžeme nejako zabezpečiť, obhospodáriť a tak. Ale aj tak si myslím, že robíme celkom zaujímavú robotu. Zaujímajú sa o túto našu kultúru len Slováci, ktorí tam žijú, alebo možno aj tí miestni? Ale pravda, že robili sme koncom novembra výstavu v Bejrúte, trojdňovú výstavu pod názvom Krása slovenských ľudových tradícií, ľudových remesiel, českého kryštáľu a zručnosti Sloveniek. No to ste mali vidieť, aký bolo to záujem. Robili sme to pod záštitou ministra turistiky Libanonu, takže aj to o niečom hovorí. Robili sme to na ministerstve turistiky v Bejrúte a malo to skutočne veľký ohlas. Čo v súvislosti s touto konferenciou, na ktorej sa dnes nachádzame, sú možno nejaké veci, ktoré ste tu vy prišli predniesť, ktoré by ste radi riešili so Spolkom Slovákov? To určite viete, ako mne ako bývalej hlásateľke prischla funkcia rozhlasové a televízne vysielanie do zahraničia. Takže už sme robili tlačovú konferenciu včera, potom sme boli s predstaviteľmi rozhlasu, sme sa stretli predvčerom a máme také smelé plány a zdá sa, že sa nám to aj podarí, pretože doteraz slovenská verejnosť, poslucháči, diváci, čitatelia boli informovaní iba sporadicky. Vôbec nevedeli, čo je to vlastne slovenské zahraničie, aké spolky existujú, aké osobnosti výrazné existujú. Takže nám sa podaril ten kúsok, dúfam, že nemusím zaklopať na drevo, nám sa podaril ten skutok, že Slovenský rozhlas nám prisľúbil, jednak 5. júla budeme vysielať tematický deň, to znamená 24 hodín o krajanoch v zahraničí a okrem toho bolo nám sľúbené asi 10 minút vo vysielaní pravidelne od 1. septembra každý týždeň. Takže to je veľký pokrok a veľká zásluha.